No, máme ďalšie 3 pre sebou, ideme momentálne na Rimini do Talianska a mám tu kamaráta z Austrálie, volá sa Adam, ktorý nerozpráva anglicky, či anglicky, slovensky, takže bude to celkom problém, ale I'm saying that you doesn't speak Slovak, so... Takže musíme ísť teraz do terminál, zás musím všetko prekladať, takže to je ten asi problém, no. Jedno slovo som ti nerozumel. Poďme na to. Hola, hola, hola. Takže Lukáš, Simona, ďakujeme veľmi pekne na túto našu cestu. Ja ďakujem, neviem, takým Nemcom. Tak na zdravie a na cestu. Na zdorov. Za zdorov. Zdrúvko. Toto je môj kamarát. Ty si čo? Okolo idúci. This is room tour. Tell me something about this room. The air conditioning doesn't work. It's bloody hot. Nachádzame sa na pláži. Boli sme nakúpiť tovar, aby sme čo? Si dali večeru. Keď čakáš na Adama, ktorý sere a sprchuje sa zároveň 4 hodiny, tak ti už začne drbať úplne. Ideme behať a traja sme úplne že odlišne odlučení. A ja tiež v pohode, ale to je tu na... Fuj s tými riňavými nohami, ak pôjdeš do postele. Fuj. Ti budem znovu zdávať nohy. Títo dvaja psychopati nás vyťahli na beh. Fuj. Proste teraz som tam ležal 1,5 hodiny, lebo tí tu dvaja boli, neviem kde v Riti. Sme behali. Som na nich čakal. Čau. 10 eur som platil za to, že som týchto dvoch čakal na ležadle. 10 eur za 1,5 hodiny. Oni sú normálne jebnutí na hlavu toto. To je LFG, teraz to vysvetlím. Let's freaking go. Freaking. Teraz pozerajte, ak to robia inteligentní ľudia, ktorí sedia za počítačom, hej? Alebo sedia proste v robote. Slabé, strašne slabé. Strašne jebe. Dobre. Som našiel tričko. Jedno a druhé. Jak si sa nejedol? Hej, strašne. Celý plný som. Tento akvárko, čo je tam, tak pôjdem vyloviť. Aj s tým veľkým hrochom. Norik chce, prosím pekne, túto košelu. Chcem. On nechce. Ochutnaj. Som vyzal, že ovocie. Tu a toto som mal. No mal som všetko. Slabý kus. Posera. Najlepšia reklama je Durexy a hneď za tým prostý Curaprox. A tu ešte je Malox na žalúdok. Hello, my friend. Where are you from? All around the world. Bosnia. Brate. Buzna. Bosnia. What is Buzna? Pozná, Hercegovina. Si Buzna. Buzena. No, Bosnia. Like a burger with fries, water, please insert the pin. Oh my goodness. Selection. Slavo. Ďakujem pekne. Chicken shavings. A ten tu normálne, že nechcel jesť. A žere to jak prvý. Čiže ten kebab toto vyzerá brutálne. A ideme teraz. My chicken is in. Ona je istota. Toto tam má viac cicky vonku, jak ja vajca z mojich gačov, čo som mal. Taký kokot. Ale
A tam vybavil Jackie Chanom jazdu, že nás odvezie, vôbec neviem, ja Adamovi po včerajšku nerozumiem, lebo mu alkohol narušil rečové... strašne dristá. Alkohol mu narušil rečové centrum. Toto video hlavne robíme preto, aby to bol ozajstný Jackie Chan a dá nám fakt, že nejaký spávací kop. A máme ešte kung fu večer. Tak ho môžete sami vidieť, skúsiť. Let's go! To si filmoval potom aj tu. Let's go! Veď ale tu nemám okno! Jak zatrestam, budeš sedieť. Let's go. Momentálne sme v Imole a ideme kam? Okruh Formuly 1. Pravda, že máš 5-6 kilometrové okruhy a oni reálne to prejdú za minútu 30-40. Brutál akože. A my sme to pol hodinu behali. 300 kilometrovej, 340-50 kilometrovej rýchlosti. Čo tu je hlavná táto štartovacia asi? Tu môžeme zaparkovať tu. Tak k tomu pekne drbe. Nachádzame sa v hobitej sfére, pretože momentálne ideme zazvoniť na zvonček a ideme si objednať víno. Ciao. Can I have two times Moscato? Yeah. Dosť dobre, nie? Už viem, čo si ideme kúpiť. Muscato. Moscato. Je to brutálne. Hazzolari bomba, bomba, aj. Zhodnote niekto, prosím vás, Florenciu. Bol som tu už, neviem, 2 roky dozadu a pripomenul som si niektoré veci, takže... Hej? Oranžová znamená čo? Že sa máš pripraviť. Toto už je fajn, ne? Čo povieš, pekne vonku? Hej? Dobrý nápad, nie? Marián, dobrú chuť, na zdravie. Na každom kroku sú nebezpečenstvo. Ich tempo je vražedné. No. Ich supermi sú mokré kundy. No, hej, čau. Na každom kroku, proste na každom kroku, normálne na teba, že... Jak na kozy. Proste na každom kroku sú normálne, že... Hoveda. Dobre. Fuj. Toto je brutál. Brutál. No, ale to si ukážem, čo je zaťaž. Toto je tu 4. 4 princezne. Áno. Ale neviem, z aké rozprávky sú momentálne. Popolúška, Snehulienka, Plavovláska a Popolúša. Ty vole, to je môj ksicht. Wow. Dobre ránko. Mne? Nie, tebe všetkým. A kde sme? Počkaj. This is San Marino. San Marino. Najstaršia krajina v Európe. A hranica. Hranice, sedlice. Všetko má svoje hranice. Všetko má svoje hranice, ako naša vesnice, sedlice, malého mesta, čo nerobí táhoty. Geografické okienko. Tell me something about this country. Pretty bad parking fines here, which we found out. Very little spots to park. But otherwise it is. Yeah. Probably see. Nie, proste je to tretia najmenšia krajina v Európe, je to najstaršia krajina v Európe. A čo? A čo ešte povedz? Čo? For you. My darling.
No takto asi približne vyzerá San Marino. V podstate je tu asi jeden hrad, ktorý je najznámejší. A vyzerá to celkom dobre. Boli sme na tom hrade, ale úplne hore sa platí 11 eur za vstup a zbytočne, takže sme išli iba tak. My sme z Geloši, čiže... No my sme z Geloši, takže my sme to asi tak akože obýšli. Takže a nič, ideme pomaly preč a ideme na pláž, no a ideme a končíme tento trip s pivom v ruke. Toto je najlepší kebab v hre. Kebab, round 2. Neskutočné, pozeraj normálne, že čo to. Počkaj. Proste to je brutál. Teraz. Aj papier musím zjedol k tomu ešte, keby sa dá. No, máme tu komika. No. Hej. Hej? Hej. Kto? Kto sa pýta? Dobre to bolo, že? A ceny vôbec nie je také hrozné ako u nás na Slovensku. No my pomaly finišujeme, ale čo je lifehack roka, je, že babka má telefón proste za... čo to má, prilepené? Alebo šatka jej len drží telefón a telefonuje úplne s rukami mimo. Že nestíhame na letisko. Super. Uber nefunguje. Bolta tu nemajú. A autobus nám práve odchádza. Tri veci k tomuto výletu. Prvá. V kuse bolo zamračené. Keď začalo svietiť slnko, tak ideme domov. Druhá. Toto pivo je brutálne dobré. Akurát stojí 7 eur na letisku. A tretia. Robota volá. Ďakujeme za pozornosť a vidíme sa čoskoro. Dovidenia.